Poďme sa povoziť. Poďme sa povoziť. A pravá 3 plus dlhšia 200. To je čo? Pravá 3 plus dlhšia 200. A pozor, ľavá 5 ne. A 80 rovná. A pravá 4 ne, odboč do úzka. Za ňou 20. Ale... A 50. Ľavá 5 krát. Ľavá 5 krát na hlavnú. 30. Ľavá 2. 50. A do cieľa. Je, mali sme na malé, kamo. Na malíku. Pekne. Dík. Do pravej 2. Viaže ľavú 2 dá. Ne, dlhšia. Do pravej 2 ne. Ľavá 2. 4. Viaže ľavá 2, pravá 2, dlhá cez horizont. 50. Ľavá 1 dlhá. Nahor... Pravá 4 plus na horizont. Otvorí 2. Dlhšia cez 50. Ľavá 5 rýchla, ne. Viaže pravá 2 na brzdi, ľavá 4 cez 70. Ľavá 2. Viaže pravá 3 plus, ne. Cez horizont drž, za ňou 120. Ľavá 2 ostaň. Viaže pravá 5 ne, dlhšia zavrie. Horizont viaže ľavá 3 plus, 120. A retarder zľava. Ne, odbrž na široké. Ľavá 4 ne, odbrž na široké. Viaže pravá 1, ukludni ano, 150. Dobre. A netreba sa nám za ničím naháňať. Koniec, zavrie, ostaň, viaže pravá 2 minus. Cez horizont. Na čo? Na čo mi povedz? Ale tak to bola taká pičovinka. No ale na čo? Zbytočná, ja viem. Tak... Budeš ma jebať? Áno, teraz ja budem. A tak uchcelo to na brzdách, ja som nešiel neskoro. Išiel si neskoro. Nešiel. Ja som pozeral dopredu, išiel si neskoro. A ty sa máš pozerať do toho. Ušia. Zavrie 5 dne. A 50. Horizont stredom. Pravá 3 plus dlhšia, za ňou 200. A pozor, ľavá 5 ne. Ahoj, omezovač. Ľavá 5 ne. 70. A brzda pravá 6, odboč. Do ľavej 5 dlhej a pozor, pravá 6 ne. Ľavá 5, pravá 5 rýchla, doľavá 1, cez horizont dlhá, zahorie 2, 30.